počkajte. Čakám. Neviem, či ju mám naštartovať. Daj si neutrál. Mišo, musíš sem, poď sem. Mišo, typuj. Z boku na návijaku je také plastové kolečko, ktoré musíš, keď dáš vrch. Teraz, jak sa dívaš po ľavej ruke, ho máš. Vidíš také na prsty. A vrch potočíš smerom ku mne, tak áno, tak štvrť otáčky. Kým to povie, nie pod veľkú svoj. Ide? No. Ide? Až pokiaľ ide. Dobre. Ale stále sa točí? No, môžeme. Plastové? No, môžeme sa ďalej ešte. Tak choď. Dobre. Počkaj, vydrž, teraz vyskúšame. Daj preč prsty. Ideme tam? No, poď tam. Treba uzrovnať. Dobre. Zadok treba odhodiť Mišovi. No, pomaly. No. Musíte nadvihnúť oné, počkajte ho položiť. Dvaja chodte dvíhať predok, ja budem ťahať. Ale Mišo, však tam ti nohu prejde, nemôžete byť hentam, skúste ho za nášlapy vpredu úplne, tak, skúste nadvihnúť. To za nášlapy sa nejako nedá tam. No tak ho musíte dať oné, tak ho dvihnite hentam. Ja vám ho povolím. A počkajte, dvaja naraz. No a poďme. Mišo, za spodok musíš chytiť. Tam máš nohu. Nevadí. Však si ju pricviky, neposunieš štvorkolku. No, poďme. Dvoma rukami. Ale čoho sa chytí? No ja neviem, však tej onej, napravo chyť. Dvoma rukami. No. Máme či to na teba, či čo? Nie, teda to nadvihnúť ju musíte vy. No, vidíš. Ešte sa na tebe. No! Dobre, vytočiť kolesa. Dobre. Jedu. Toto má výhodu jednu, že nám aspoň neujde. Až teraz dotlač. Moc, trošku ku tebe. Mišo. Tak. Moc. A paletu treba posunúť hentam. Takto nám aspoň neujde. No. Ale zase ju musíte dvíhať, lebo sa Počkaj, ja ju dám bližšie. Dobre. Počkaj si to, dobra? Dá, to ja pozrieť to bežne. Dobre, počkaj! Dobre, no. Takto nám aspoň nemôže spadnúť. No a toto dajte predu nohy. A teraz chodte von, to už asi mu nepomôžete. Skúste teraz, nie tlačiť, to je vysoko. Nadvihnúť. Ja ju potiahnem. Dvíhať za nášlap. Ale tu vpredu, čo najbližšie k prednému kolesu. Počkať, vydržať. Chlapci, aký sme? Počkaj, vydrž. My ti ho nadvihneme. Počkaj, ale ja už ju mám na blízko. Ja už ju mám moc na blízko. Mal si však teoreticky, my už ju vytlačíme hore. No neviem, ešte, ja musím ísť teraz dole. Počúvaj. Počkaj, navíjať. To nevadí. Tak toto už ja dotiahnem. Dobre? Nevidím sa, musíte sa pozrieť, pokiaľ môžem rovno ťahať. Už necháme uviazanú toto. Ešte môžete. Toto tam máš asi. Ešte môžete. Dobre, stačí. Dobre, zaprstím. Dobrý sme, ne?
máš zabrzné moci. Ja som na 5. Hej, ja si aj predtým zoberiem. To sa tam naložíme? Tak dlouhá tichá noc, lidé to lepší potají.